modrý na to je čo? Typni si. Počkaj, chceš mi povedať, že Miro ťa bije? Tomu neverím. Nie? Skutočne? Chceš vidieť tu na nohe? Pred Boha živého. Prosím ťa, sadnite si. A vy... vy dva ste už ako spolu? Nie. Nie. Nie, my sme kamaráti. Ja som sa len prišla o niečom poradiť. Ja vás nechám. Nie, prosím ťa, nechoď. Pomôž mi. Nie, určite sa máte o čom rozprávať. Ja... Nie, prosím, ostaň tu. Prosím. OK, tak ja urobím niečo na večer. Jasné, počuj, tam sú nejaké toasty. Jasné. Filip, môžeme tu, prosím, nejaký čas ostať? My potrebujeme pomoc. Neplač, maminka. Miláčik.